Agility je šport bez predsudkov. Určený je totiž pre všetkých psov, bez ohľadu na to, aké sú rasy alebo či majú vzácny rodokmeň. Spravodlivý aj voči ich majiteľom. Venovať sa mu totiž môžu aj dôchodcovia. Dôležitá je radosť z pohybu a hry. Agility môžu robiť všetky psy, to je kríženci s papiermi, bez papierov, ako na to sa hodí fakt každý pes, každý človek v každom veku, nie je to nejak ohraničené. Je to pre tých ľudí, ktorí chcú niečo s tým psom robiť, ktorí majú radosť, ktorí sa chcú tešiť zo života a vlastne tešiť sa aj s tým psom, že niečo robia. Ja sa osobne teda venujem agilitám 6 rokov, za tých 6 rokov je to dynamický šport, ktorý sa vlastne neustále vyvíja. V podstate ten šport má vo svete takých necelých 30 rokov, takže ešte stále vo vývoji a stále vznikajú nové a nové prvky a metódy výcviku a proste stále sa prijímajú rôzne nové veci, ktoré sa pri parkoure potom dotrenúvajú. Už len pri výcviku slalomu sú rôzne metódy výcviku slalomu. Od prvopočiatkov vlastne to je asi najťažšia prekažka v agilitách a myslím si, že tam najviac sú rôzne metódy výcviku. Čo krajina, to rôzne metódy, kluby majú rôzne metódy a hľada sa stále to najoptimálnejšie na výcvik slalomu. My máme metódu, kde sa začína s psami bežať najskôr rovinku ako slalom a postupne sa im zošikmujú slalomové tyčky až na úroveň slalomu. Snažíme sa tých psov, aby v tom slalome boli rýchli, aby sa nespomalovali. Na každom prvom tréningu väčšina tých psov má problém vôbec, ale ozvlášť potom tí psi milujú tunely a robia ho, aj keď by ho nemuseli, teda že není daný v parkoure, ale vždy si ho ten pes spraví, lebo ten tunel sa pre nich stane najlepšia, ako najmilovanejšia prekažka. A ako treba vydržať tie začiatky, 1-2 tréning a potom sa to samo uvoľní, lebo ten pes má z toho radosť. Za každým dostane odmenu po každom jednej prekonanej prekažke, čiže robí sa to z lásky, nie sú za to tresty, aj keď to pes nespraví správne, nikdy není trestaný, vždy je chválený, takže skôr teda sa povie tomu psovodovi, že treba si dávať väčší pozor a podobne, takže tí psi sa tešia. Ešte som sa nestretla s psom, ktorý by mal z toho fóbiu, naozaj. Tréning máme 2-krát do týždňa po 2 až 3 hodinách, tak neviem. S tými psami aj tak treba chodiť von, čiže či už pôjdem s psom na 2 hodiny do lesa, alebo pôjdem na cvičák, si myslím, že to má psa, tak časovo náročne to určite nie je. Do Isteru sa môže prihlásiť hoci kto, sme otvorený klub, naozaj, či aj pre každého psa, aj pre každého človeka. A členské máme 2000 korún, hovorím, je to na ten jeden rok, 365 dní a v tom sú tie 2-krát do týždňa sú tréningy. Robíme aj také, že víkendové tréningy, celovíkendové, ktoré spojíme s príjemným posedením, grillovaním a takým zoznamovaním sa s členmi a trošku takým klebetením o psoch samozrejme, ale aj o inom. A proste myslím, že to si všetci majú rádi, tieto akcie. S kosením a s údržbou, trošku s brigádami samozrejme, aby sa ten cvičak udržiaval, takže aj to je v tom členskom.